Gente, eu vou dar outro queria que fazer com o lote comprido, mas não vai preguiça. Ah, nem foi. Nem menor, não, um pouquinho. Não chegou, não. Muita coisa aqui. Купи сме един датчик, че ще сте. И ще ти да това забавим. Пани се е това депати. Мусим ето това ми ще да. Слава, мами, а ти хочеш да бъдеш добре. Я не добре. Пътя, мати ти ще напишете. Сега е продължаме ти мали за гратулование. Но, ано, ано. Ано, мали, ще не продължаме гратулование. Mne to stále vychádza tak, že hlavným dôvodom toho, že ste dali žiadosť o rozvod, je to, že sa nudíte. Veď to, čo tu uvádzate, tie argumenty, že máte málo peňazí, jednoducho mladé rodiny sú väčšie vám to takto. A k tomu, aby ste mali viacej peňazí, sa treba dopracovať. Ale ja by som sa chcel dopracovať. Tak. A nechcem pracovať on. Spracovať. Oj, darček. Jej, môžem si ho nás baliť. No, sa odmíme. Jej, to je matko, ja ti aj na mne stať spíš. Kiki máš ty nového. Priateľa bude sa volať Benny. Máš. Ďakujem vám, pekne. Tak co teda budeme robiť? Máme hranánku. Dobre, hrajme. Tik. Tak. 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 Tik. A schválne sme tu je Milenca Pregola. Tik. Ona o tom nevie. Tak. A som veľmi zvedavý, ako sa zachváli tej rokovky. Až je 8 hodín, rodičia mi povedá, že musíte ísť už domov. Jedno to bude však tej pohode, však zajtra sa vidíme včera v škole. Zajtra? Áno, zajtra, ale vedľa sa sú prázdniny. My hlavy do tebe, áno, tak budeme zajtra spolu, bo? Dobre, tak čaute, čau. Viete, pani sudkynia, ona je taká namyslená. Odkedy býva, prečo si myslí, že je nejaká panička, že je niečo viac. Ale nemám s ňou vôbec dobré vzťahy. Toto video bolo pre LPS Bibi. Dúfam, že sa jej páčilo. Tak, dúfam, že sa ti páčilo, Bibi. A ahoj!